Mala som pocit, ako by som ťa už poznala. Ako by nás spájali minulé životy. Každá žijúca osoba na tejto planéte má jedinečný pár očí. Jedinečný znak. Chceme sa vziať. Sophie! Neveril, že vďaka týmto očiam majú totožný vzorec dúhovky. To nie je možné. Objaví celkom nový svet. Žije tam niekto, kto má rovnaký vzorec dúhovky ako má Sophie. Východiskový bod. V utorok o 20:35 na Pluske.